nami dali síce Bystričania po hlavičkovej minele kapitána Ajaxu Franka Ferláta prvý gól, ale avizovanej kanonáde bielo-červenej holandskej legendie nezabránili. Dva zásahy Machlasa, jeden Ferláta, Reussera, Knoppera a Wamberta znamenali poltucet v juračkovej sieti, takže odveta by mala byť iba formalitou. Banskobystrické publikum sa však môže tešiť na takých velikánov, akými v európskom futbale bezosporu sú Nikos Machlas a predovšetkým s desiatkou Dan Brian Laudrup. V Banskej Bystrici záujem napriek astronomickým cenám 800, 500 či 300 korún. Ajax, ktorý hrá na Slovensku pohárovú súťaž opäť po 30 rokoch, je veľkým lákadlom. Už na včerajší večerný tréning sa prišlo pozrieť asi 800 futbalových priaznivcov a aj dnes večer môžeme očakávať v Bundesligovom Stuttgarte. Faktor. Domáca akcia po malatinského prihrávke unik Kováča a takmer sa mu vydaril sender na Pančíka. Domáca akcia ešte pokračuje. To bol Helby. Na hranici pokutového územia Malatinský a prvá strela na bránu iba do Helbyka. Faktor. Pančík vymenil si loptu s Malatinským, stále Michal Pančík, odvážne. Pekná Čvíriková prihrávka na Pančíka, pri ňom Fierklau Pančík. Vylepšuje si streleckú pozíciu. Ešte stále domáci Kostúr. Teraz dostáva loptu. Pekná strela. Krásny moment. Dlho do Španielska, do Espanolu. Barcelona, Juračka. Boxuje center Briana Laudrupa. Ale ak se post pravého obrancu, ale teraz ho tréner Wouters presunul do zálohy. Takto sa dostal k lopte. V minulosti hrávali Clarence Zeedorf či SK Rapid. Pozor na domácich. Dekler odkopával po Helbykovej prihrávke. Ešte tam bol. 45 minút. Dukla Banská Bystrica vyhráva nad Ajaxom Amsterdam 1-0. Skvelý gól. Milan Malatinský z 25 metrov nekompromisne vystrelil. A na jeho umiestnený pokus k ľavej žrdi bol chrým krátky. Ešte raz sa pozrieme, ako Dekler odkopával. Malatinský si dobre spracoval loptu a tak Dukla, podobne ako v prvom zápase, strieľa prvý gól. Potles priaznivcov Dukly Banská Bystrica. Verme, že vydrží. Tak ani v zostavách obidvoch tímov. Pozor na akciu šotu Arveladzeho. Je pred ním Karásek. Arveladze, skvelý dribling a jedna jedna. Z druhého polčasu tak, ako v Amsterdame, kde za 5 minút inkasovala góly na 3-1 a 4-1 z kopa. Bobson obišiel už dvoch protihráčov. Proti nemu Karásek, stále Bobson má rýchlosť a je to 2-1 pre Ajax. Dánskeho trénera Mortena Olsena. Pančík nie je mimo hry, obrovská možnosť vyrovnať. Tesne pred koncom riadneho hracieho času to bol. Začala sa už 94. minúta, Arveladze, šanca pre Briana Laudrupa spečati dosud zápasu a je to tretí.